to viac nadáva. Ja sa ale vždy ospravedlním, nie? Ja, to je pravda. Áno. Marek nenadáva vôbec. A ty nadávaš aj za mňa, nie? Áno, ja aj za ňo. Ja hovorím, že napríklad, že do kýbla. To není to možné. To neverím, to normálne ja. Čo ani neviem po slovensky nadávky, po maďarsky niečo za brblem, okej, okay, ale ty jak nadávaš? Mám povedať, čo hovoríš stále? Kto je v tomto vzťahu šéf? Ja. Botka. Ty si aký šéfka? Aha. Áno, musím to priznať, aj keď sa to snažím prebiť. Kto si robí viac selfie, fotiek a videí? To je akože pomer jednak milión. Ale tak chápem, má nový mobil. Čo? Čo, však ty sa v kuse fotíš na tréningu? Nemyslíš vážne, ty si influencer. Ty v kuse natáčaš nič. Kto krajšie vonia? Určite Zuzi, pretože ja teďka určite nevoním. Aspoň máš dobré srdce. Určite nevonia ako, neviem, spotené topánky. Prečo si spomenula tie spotené topánky? To si prezradila vlastne. Kto sa viac pozerá do zrkadla? Pořád si češu vlasy. No tak asi to bude takhle, no. A pani Zdena Studenková, keď sme som ho zoznámila, a on že, dobrý den. Nezaujímavá pani Studenková. On dojde do tanečnej sály a som zrkadla a no me, si ide na sebe. Kto sa viac ťažuje, že je hladný? Vždycky skončíme do obedňajší tréning kvôli tomu, že Robo povie, ja už som hladný. Musela som sa s ním zastaviť rýchlo v obchode, dať mu banán do úst. Banán som mu takto stočila do úst. Rýchlo banán ma čakal, hej, ošúpaný, že? Ošúpaný, áno.